Otázka je, že či ideme Dubane, alebo ideme sa niekde poobzerať. Ja by som asi išiel ešte Dubane. Fajn. Za čo by som možno celkom bol ísť sa pozrieť, kam vedie toto alebo toto? Toto približne vieme. Stále ma prekvapuje, že v tejto obrovskej hromade nie je nič k nájdeniu. V zásade by sme mali už pomaly nájsť startúča. Stonožky. Minus dexterita. Som dostal nakladačku. Vidíš? Že týmto sme utvorili, nazvime to, že predmostie. Ako mám mu imuna obratnosti? Veľmi nerád by som mal nejakú väčšiu. Jedna. Oh. Keby mal niekto less restoration, tak by sme vedeli čo s tým. Aha. Moment, tu je kňaz, takže... Kňazov treba ako prvých... šípmi trošku ukázniť, aby nemohli čarovať. Výborne. A tu je niečo. Otrasná kopa odpadu. Je niečo ako... Ó. Oh. Ako by sme to preložili, že recyklačné centrum? Aha. Scared? You should be. Výborné. Škoda, že z tých potvor ohavných nie je žiadny úžitok. As it should be. Toto je zaujímavé. No, ja mám takého tušáka, že tu bude niekto alebo niečo.
kto, čo? Gatekeeper Kwogi? Gatekeeper a tak gatekeepnem, že sa z toho poondie. Stonožka, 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 dobre, kašľať na to, to... Dobre, takže gatekeeper už dogatekeepoval. What's that? Časť zdvíhacieho mosta, alebo zdvíhacia časť mosta, alebo také dačo? Čo je toto? Dobre. Teraz je otázka, že kam sa tak oplatí ísť a kam sa neoplatí ísť, aby sme sa nezamotali do nejakých problémov. Čo je toto? Tu bolo toto. A tu je východ. Čo je to za východ? Do vyššieho poschodia, alebo von, alebo... Ako tomu máme rozumieť? No, von, super. Kde sme vlastne? Tu. Tak poďme naspäť rovno. Aha. Dobre, takže... Poďme tuto dole. No, tady to dole by sa mohlo dať dostať niekde do blízkosti tej bránky, čo sme nevedeli otvoriť. Čo zas... Čo je toto? Aha, no to sme pred chvíľou už prebrali. Výborne. Je zo stonožiek zase nič nie je. Tie stonožky to je naozaj len taká otrava, aby sme prichádzali o hitpointy. A to sme videli z druhej strany toto. Jasné. Moment. Dobre, tu nie je nič zvláštne. Ono to vyzerá, že... Sentinel, Scout a tu ich je kopa. No, mohol by som sa porozprávať s tou huseničkou napríklad. A sme hotoví. Zatiaľ je to jednoduché, len podľa mňa to už dlho jednoduché nebude.
Masterwork, to sa viac oplatí. Dobre. Majstrovský bodák, alebo majstrovská dýka, lepšie povedané. To je predsa len zaujímavejšie. Nástroje na mučenie. Sranda. No a zase by sme mohli svetielko zasvietiť. Ono trvá vždy len nejakých 10 minút, takže s tým treba počítať. A tiež teda si myslím, že to vyzerá tak, že v blízkosti nejakých vhodných miest sa vlastne buď hádže, že berie sa desina, či niečo nenájdu, alebo niekto vhodný hádže. Čo je toto? Zdvíhací most. Tam mám tú časť z toho mosta, že by išlo použiť. Yes, išlo. Dobre. A kam presne sme sa teraz dostali? A to sa oplatilo. Za to boli bodíky a celkom dosť. Áno, čiže teraz ideme vlastne k nejakej tej spoločnej tej bránke, čo sme sa cez ňu nevedeli dostať. Čo je toto? Greatsword. No, to je zaujímavé riešenie. Konkrétne pre Amiri. Že by sme bastardov nechali Valérii. Tu sa tiež sekali. A teraz ako sa dostať cez toto? Ja mám tušáka, že tuto ako je ten vozík. Takže ten bude treba nejako do tej bránky naramplovať. Ale zatiaľ... Takže mali by sme ísť hore a ja mám strašný pocit, že hore bude nejaká strašná bitka. No ono je to tak, že my sme vlastne už preskúmali skoro celé to podzemie. A síce sme vymárovali všetkých týchto koboldov, ale náčelníka Tartuka, teda Tartuča, sme veru nestretli. A je taká otázka, že keď náčelník Tartuk je nezvestný, takto si to predstavujeme. Tak či sa náhodou nepridal zákerácky aj k tým majtíkom? No dobre, ako sme na tom? Čiže tu sme už boli a toto sa spája. Ja mám pocit, že sa schyluje k významnej bitke. Možno by sme sa mali schovať. Tu sme boli, mám takého feelinga. Áno, tu sme boli. A môj skromný názor je, že niekde tuto hore bude nechutné. Yes.
dobre, to sme celkom dobre pochodili. Ja by som ich zase zneviditeľnil. Save auto. Lebo tu už jeden nevie. Je nejaký oltár alebo čo? Might Sentinel. Druhý Might Sentinel. Tu sú prístici. Ponožka. Dobre. Zase by som ich zneviditeľnil. A uložil. Toto naozaj vyzerá, že tu sme už nie, že boli, ale mohli byť. Toto je ten vstupný objekt. Áno. Áno, tu sme strážcu brány odepsali. No, ja by som teda potreboval restornúť sa. Takže niekto, kto má less restoration alebo niečo na ten štýl. No moment, to bude skôr nejaký zvitok u niekoho. Aha, tu je. Chodí on menšej restaurácie. A nemá to niekto ako kúzlo? Mne sa zdá, že niekto to ako kúzlo mal. No, obávam sa. Obávam sa, že toto bude problém. Palička prekliatia. To by mohlo byť tiež zaujímavé pre klerika napríklad. No dobre, to by sme zatiaľ nechali. Vzhľadom na to, že ideme teraz hľadať, že kto má less restoration, tu chalanisko. Magritium Turinois. Ďakujem. Uložíme. A mám taký škaredý, ale fakt fest škaredý pocit, že toto tu bude veľmi, ale veľmi zaujímavý boj. Dobre, čo keby sme sa retreatli? To vždy to bol celkom dobrý nápad. Guardsman, obyčajný Might Sentinel. Yeah.
finish ma! No, to už vyzerá trošku lepšie. To hlavne preto vyzerá lepšie, že... Any last wishes? This is where I step in. Ó, tak ten sa oplatil. Aj keď naprístá dosť taký ako meký. All according to plan. Serves you right. No, môžeme uložiť. You have my attention. Magritium Turinos. Z našej inkvizitorky máme liečiteľku. Výborne. A vidím, že na účinok kúzla sa hádže. Nie je automaticky plný. To sa mi páči, lebo je to ďalší príspevok k realizmu. No a zase by som si ich zneviditeľnil. A teraz nás už vážne asi nič pekné nečaká. Keby som vedel takto z pamäti, že kto je z nich najväčší zakrádač, tak by som ho bezostyšne využil. Výborne. They'll never see me coming. Fú. Kam teraz? Fakt netuším, či hore alebo dole je bezpečnejšie. Follow my lead. Majťák? No neviem. Skúsme opačnú stranu ešte predtým, ako pôjdeme do tvrdého konfliktu. Obyčajný Mighty. Mighty je roztoč, ale to určite nie je celkom presný význam. Priest. Do toho priesta musíme. Začať likvidovať ako prvého. A naše dve najdôležitejšie chargeovačky.
Ale nič, tak tieto musia vyriešiť inak. Inak aj táto by mala vedieť charge. Nie som si tým úplne jasne. No. Wretched things. Left yourself open. Ďakujeme. Tak tomuto hovorím, že celkom dobre sme vymietli. Bodáčiky v podstate moc nevážia. Čo je toto tu? Ó, žranica. Masielko. Že sme ich nachytali pri obedíku? Recept. Výborne. Toto bola taká... jedálnička. Čo je toto? Haha. Okenné rámy a za nimi namalované krajinky. Tu je čo, priechod, alebo iba také... iba také, ale je to krásne. We will prevail. Might Sentinel, húsenica, Might. Might Sentinel, dobre. Sentinely nie sú problém. Fajn. In due time. Že Masterworkový kos... Majstrovský kosák som síce už videl kdesi, kedysi akosi, ale... aha. Zemiačiky, poteší. That is not far. Takže v každom prípade tento výlet sa oplatil. A pravdepodobne nám zostáva finálna lokácia, kde by mala byť kráľovná. A ja mám taký škaredý pocit, že tá kráľovná... aha, aha, aha. By tiež mohla byť Tartúčo. Uložíme. No, čo teraz? Teraz určite to bude chcieť nejaké dodatkové bonusy. Time's not waiting. Time. Dobre. Grotus awaits us.
Adayana. Speak. No, myslím, že toto je celkom v pohode. Sme nadopovaní. Tak si to poďme pozrieť. We will be victorious. Skúsme ich stiahnuť späť. No nás zbadal. Warrior Queen Bdach. Tak Warrior Queenku si podám ja. Senešala by si tiež mal niekto podať. Ja by som povedal, že ono sa ju celkom oplatí. No, Senešala. To je Priest, Watcher, Sentinel. Tak Priesta minimálne. A mladá by mohla vyliečiť tu na nášho kamaráta. Ouch, tak to sa moc neoplatilo. Kto je taký hardkorista? Dobre, toto sa moc neoplatilo. Ideme ešte raz. Čiže máme na to, aby sme to vyhrali. No, naozaj keď sa pozrieme do mapy, už tu nie je veľa miest, kam by sa dalo ísť. To znamená, že ešte sme nevymlátili tú kráľovnú Bdach a ešte sme nenašli Tartuča. A o tých nižších častiach tam nebolo kde, aby sa ukryl. Takže určite tu niekde za zákrutou bude číhať. A ja tuším, že to bude podobná kuleha ako s tými kostrákmi o poschode vyššie. Takže poďme sa trošku nadopovať. Aj túto kamaráta treba trošku preliečiť. Takže to vyriešme ako prvé. Kto má ešte kúzla liečivé? Tu na náš kamoš. Moderate Wounds, to by mohlo. Ako je na tom? Uvidíme hneď. Ešte by sme mu mohli pridať. No, tá palička pomocníčka, tá už za chvíľku nebude.
A podobne ako v iných prípadoch, aj tu asi chýba nejaký recharge, čo je teda pomerne zaujímavá vec. Ja skúsim, keď sa vrátime k Olegovi, skúsiť fintu z iných RPGčiek, že predať mu ju a kúpiť ju od neho. Či to nejako pomôže. Dobre, takže ja si myslím, že každý by mal na sebe mať nakúzlené nejaké veci, ale napríklad ma napadlo, že hlavne naši najväčší hrkotáci by mohli mať aj niečo takéto. Na sebe. Dobre, to by sme mali. Druhá vec. Čiže to máme hrkotákov. Koľko to vlastne platí? Jedno kolo level? To je divné, ale... No, len aby to fungovalo. Tak neviem, toto asi nebude fungovať. Ale skúsiť to môžeme však. U tých troch to nie je také náročné. Nejaká zdravá dávka liečiv a ešte áno, nejaké tie brneníčka. Čiže buď Shield of Fate, aby mali. Alebo potom... Alebo potom niečo podobné skrátka, no ja mám toto ešte, magické brnenie. To je celkom fajn všetko. Ďalej. Na naša kamoška dám jej tento meč. Prečo? Z veľmi jednoduchej príčiny. Tento meč má bonus na zásah plus 5. Lenže má tam minus 2 za to, že jej je veľký. Tento nemá tú penalizáciu za príliš veľkú veľkosť. Takže bonus na zásah je plus 7. A to už znie trošku lepšie, že áno. Takže v túto ranu sme na tom už celkom dobré. Čo sa týka výstroje, výzbroje, myslím, že sme veľmi úmerne nastavení. A... Mohli by sme v podstate ísť na to. Takže si to uložíme. Aby sme sa sem ešte nemuseli stokrát vrácať. A požehnáme. Teraz by sme mohli nejaké ochranné kúzla použiť. Aid. Ja si myslím, že tu na naša kamarátka ide dosť rýchlo dole na nešťastie, tak jej pomôžeme. Ďalej. No z tohoto nám nič príliš nepomôže. Ešte na seba by mohol nakúziť nejaké to brnenie alebo niečo na ten štýl.
Rada Jan. Výborne. No, tu na samozrejme nejaké tie judgmenty sa aktivujú, keď príde na to čas. Hej, to je výborné. No a teraz poďme na tie lektuári a podobné veci. Čiže všetci vypijeme nejaký brnený lektuár. Brnený. On nemusí. Time's not waiting. Just letting the ink dry. Grotus, hide me from their sight. An ambush, eh? Don't hesitate. No a tu na naša kamarátka, tá by tiež mohla nejaké brnenie použiť. Aha, tej sme zabudli dať. Takže tiež si zaslúži. Výborne. A tuším aj ja som si... Aha, ja mám toto, dobre. No a teraz samozrejme všetci zneviditeľniť. A poďme na to. Podľa mňa tu nám bude quite difficult boy. You cannot stand against me. Kto? Koho zbadali? Amiri. Panečku, tak Amiri by sa mohla postarať o tohoto. A tu na pani kolegyňa by mohla toto použiť. A teraz rýchlo, veľmi rýchlo toho klerika odpísať. Dobre. No a teraz samozrejme ideálne chargingom. Amiri, ty si tak blízko. Tak není až tak blízko, sakra. Tu tejto by sme mohli dať. Unworthy. Mhm. Celkom zaujímavé. Takže mohla by si pozrieť tohoto. Čau. Come on!
Výborne, takže teraz by mohol chlapec dať nejaký channeling. A tu na kolegyňa by si mohla glgnúť. A prečo som prestal strieľať na tohoto blázna? Zase by mohol zakanálovať. A senešala by sme tiež mohli. Ak toto nakoniec nedopadlo úplne najhoršie. Super. Super. Takže tento dôležitý krok máme za sebou. Možno zhromaždiť tým by bolo zaujímavé. A vyliečiť. Koľko sa len dá. No a poďme to tu trošku prehľadať. Že tu bude určite kráľovná. Wow. Wow. Takže tu na nie je nič až také zaujímavé. Trošku ma... Moment, Masterwork, tak to je fajn, to sa oplatí. Masterwork, veci sa vždy oplatia. Výborne. No tu na ten týpek nebude až taký zaujímavý. Možno, že tu by mohlo niečo byť, nejaký poklad alebo čo. Len som asi nevzal správneho zvera na hľadanie. Škoda, že ten kňaz toho veľa nemal. No, poďme všetci, možno niekto hodí Perception. Nič. Ako všeličo je možné, ale že by tu vôbec nič nebolo. Ešte tu nás sú nejaké dva kusy. A ten, čo sa tuto tak žltí, to je sakra... Ten je dole? Ako môže byť, nehádam sa. Ťažko povedať. Tu na je niečo? That is not far. To je pekné. Tak toto je celkom zaujímavé. V každom prípade. As it should be. No. Tu by sme mali
celú túto miestnosť dôkladne prezrieť. Aj, dvere. Prečo mi to hovorí niečo také, že by sme snáď mali sa doliečiť? Magritium turinus. Magritium turinus. Magritium turinus. Mne sa páči, že s ním mám takú pomocnú liečiteľku. No mohli by sme takto skúsiť, ale ešte potrebujeme vyliečiť tu na našu kamarátku. Super. A v tejto situácii si to bude asi najlepšie zasa uvoľniť. Uložiť. A tu sú dvere. Ja mám taký pocit, že tá relikvia, ktorú sme našli, tuším, zmizla. A nie, ale proste, že tá slúžila na otvorenie. Ešte jedna vec ma zaujíma u tejto... Áno, dobre, má ten Great Sword, super, takže... Fajn, otvorili sme. Asi by som ich zasa zneviditeľnil. Možno aj požehnal. A možno by som trošku preusporiadal formáciu. Kde je formácia? Tu je formácia. Kde by som dopredu poslal... našu najobrnenejšiu. Asi takto nejako to by mohlo fungovať. A môžeme ísť. Ja mám zlé tušenie, že sám veľký tartučo. To by mohol byť on. Oh, my impromptu rival. You are late, as always. A little advice, never join any races. Speed is just not for you. Skúsime toto. Don't take me for an idiot. I am not going to tell you anything. Even despite the fact that I am going to kill you. By the way, did you know I am going to kill you? But you don't know my mission. And won't ever know, because I will never tell you. Even for the pleasure of seeing your discouraged face. Do you mean the performance I put on for the kobolds? Wasn't this an excellent idea? The poor folks did everything I wanted, even started a brawl with their beloved neighbor mites. I did not even need to make any effort to complete my mission. That is why I will always be a step ahead of you and the like. Zaujímavé, znamená to, že má čo chcel? And this is the person I nearly made the hero of my book? Ew. No vidíš. Without a doubt, vice does have its advantages. However, in the end, it always, you hear me? Always gets what it rightfully deserves. Myslím, že...
Artúča treba okamžite. Ale okamžite naramplovať všetkými metódami. Dobre, to už nebude také zlé. Ha, v podstate stihol dať jeden fireball a tým sme skončili. Takže tu na kamarát začaneluje. Kde som? To sú archery, dvaja. Takže tých môžem ja odpísať. Z Lindsay. Ale Lindsay je tuto zapojená v boji, aha. Dobre, myslím, že toto môže celkom dostačovať. Akurát tu na, no, leží naša nemrtvola. Dobre, ty si daj lektváka. A myslím, že sme více menej skončili. Super. Super. Takže ja si to asi tu nauložím. Toto je významná save gamea. No a poďme to tu trošku prehľadať. Čo je toto? Aha. Takže tam bol nejaký asi ďalší artefakt. Dobre, poďme to tu trošku vyholiť. Aj tie meče by sa momentálne dali. Sice to nie je, nazvime to, že zrovna najdrahšia vec, ale stojí to viac ako váži, takže budíš. A toto vyzerá na tartúča. Zaujímavé. Ešte zaujímavejšie. A prstienok. Á, zase ochranná plus jednotka. To je super, to si niekto zaslúži. Takže máme najdôležitejšie za sebou. Ešte tu máme niečo? Aha. Takže jednoznačne super, takže toto je čo? Ťažký štít, nejaký suprový. Ťažký štít plus 1, no, takže niekto, aha. Niekto, ťažko povedať kto, ale však za chvíľku si to ujasníme, bude profitovať z tohoto nálezu.
No, vyzerajú chudáci dosť zronene a zlomene. Dobre. Sejmneme sa. Tak nakoniec to nebolo až také ťažké. A poďme sa trošku povystrájať, však to všetko môže celkom stáť za to. Šamšír plus jednotka. To je milé. A to je tuším ľahká zbraň. A nie, nie, nie je. Ťažký štít, no ťažký teda je. Kto používa ťažké štíty? Tu na náš kamarát. Takže... Správne. Už je na tom teda lepšie. A ďalej. No, to musí overovať. To nie je veľmi dobre pre ňu, samozrejme, takže... Prsteň na dvihnutie obranného čísla. Myslím, že by jej aj patril. Koľko má tu na naša... Áno, 18. Tak, teraz majú tak narovnako. Charizma. To by taká bardka mohla mať. Nech sa páči. V každom prípade sme na tom momentálne celkom potešiteľne. Takže túto expedíciu sme v podstate celkom úspešne zakončili a teraz by som išiel dorobiť nejaké kozmetické záležitosti. Dobre, tu na nevidno nejaké, že peniaze a podobne, takže myslím, že z tohoto sme celkom dobre vyviazli. What a sorry spectacle. The treacherous servant of a treacherous king, who in his turn is mere servant to even greater powers. He impersonates a lesser creature. And dies. Zaujímavé. A good joke is a powerful weapon. And a bad one can seal the Joker's fate. So be it. Rise, my unfortunate jester. Your performance is not over yet. Yes. Zaujímavé. Veľmi zaujímavé, čiže on to prežil? Ja si ale myslím jednu vec, že toto sme možno až nemali vedieť. Aha, no zrovna sem som sa veľmi nechystal. Ale... Ale dobre, možno, že ešte nájdeme niečo nové.
len si nie som istý, že či ideme správnym smerom. O, zhruba. Teraz je otázka, že kade presne dole. Takže áno, v podstate sa dá povedať, že mi to pripomína naškelské bane z Baldur's Gate. Takže nie tade, ale tade to. No moment, to je nejaké podivné. Sem. To sme prehliadli. Follow my lead. Svätyňa. Kopa pobitých kostier. A tu nábol, tuším, rebríček o level vyššie. Áno. Pomocou tej páky, tu na minor level, sa podarilo pohnúť ten voz a prebúrať priechod do tejto časti, kde sme už teraz samozrejme boli. No a teraz sa môžeme vydať niektorým z vhodných vchodov von. V podstate, kade sme došli. In due time. A v túto ranu sme vonku. Dúfam, že sme tu nič výrazne pozitívne nenechali. Dobre. Nestojí to. Nič z toho nestojí za nejakú extra námahu.
Tak. A sme z najhoršieho vonku. A naša prvá veľká expedícia vlastne týmto pádom končí. Ešte by ma zaujímalo, že či niekto tu nemá možnosť vyliečiť túto srandistku našu. Ale zjavne asi ani veľmi nie. Here I am. See. Aha, to je liečenie choroby, takže to určite nie. Ak má ešte niekto nejaké zvyšné liečenia, tak by ich mohol uplatniť. Snilodon má koľko? Je na dne chudák. Dobre, myslím, že určite bude na tom. No, nie až tak, ale budíš. Neviem, do akej miery to má on nahnuté s tým liečením a podobnými vecami. Tam je to také zložité proste, lebo... No a tu na náš kamarát. On síce môže konvertovať veci tak úzla na liečenie. Prakticky všetky. Pokiaľ ich ešte má. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Aj, tak toto sme zrovna nemysleli, no ale stane sa. Štyri hodiny ráno. Kde sme vlastne? Tuto niekde v rožku. No ešte na tejto mape v podstate je čo robiť. Pretože sme si napríklad sľúbili, že tu na týchto týpkov pošleme vlkom. Ako OK, no nie je to veľmi pekné od nás, ale vrhuj sa na nás jedný aj druhý. A kto vie, čo ten niekto, koho poklad tí vlci majú, uložil. To je jedna vec. Druhá vec je, že však vlkov môžeme potom... Tiež. No dobre, no. Tak, to sme pokašľali v úvodzovkách, ale nie je to až také zlé. Pozrime si, že koľko nám chýba k postupu. Tak samozrejme, tí, čo idú na 5. level, tak budú tak niekde v polke jednoznačne. Ale sú tu potom takí tí nižšie leveloví, čo sa blížia k 4. A tam by som povedal, že to začína byť zaujímavé. Len ešte to má ďaleko. No a tu naša kamarátka sa blíži k 3. A to je tiež... A tak 1000 bodov, to je reálne. No a možno tu je ešte niečo. Matne si pamätám nejaké atletické skillčeky niekde tu na... Áno.
A tam hore sme tuším neboli. Tak si to uložíme. Poďme pozrieť, čo sa tam hore deje, alebo čo sa tam nachádza. Výborne. Je tu nejaká mŕtvolka? Výborne. To je tiež nejaká mŕtvolka. Applause, please. Výborne. Dobre, že som to uložil, lebo keď sa nepodarí odomknúť truhlicu na prvý pokus, tak potom buď len iný človek, alebo na ďalšom leveli. Spire competence. Applause, please. Yes. Dobre, myslím, že môže prestať hrať. Máme všetko? Máme všetko, tak poďme dole. Anything else? Výborne. No a v túto ranu sme v podstate skončili. V tejto lokácii a môžeme sa pobrať domov. I když to vlastne nie je až také jednoduché. Lebo nejaké neprebádané miesta tu ešte boli, ale môžeme sa tu zastaviť niekedy inokedy, keď o nič nepôjde. Alebo ešte môžeme skúsiť volačo. Tu nás som niečo videl. Áno. Aha, áno, je to tu. Zarastená cestička. That was easy. Výborne. Aha. Just letting the ink dry. Schovaj to, nech to... Aha, aha. No dobre, tak myslím, že toto aj na automatickom móde bude veľká rýchlovka. Aj bola. Fajn. No a tu je nejaká truhlica, či kerý a zandialát. Takže by som povedal, že zase možno to len to a poďme na to. Aha, potešilo. No a môže zase prestať vyhrávať. Done. Výborne. Je na zváženie, že čo teraz s nami. Ja by som možno, keď tak pozerám do denníka, išiel
uzavrieť prípad Tartučo a oznámiť Kestenovi, že je po ňom. A potom by sme sa mohli vybrať smerom, ktorým naznačuje pokračovanie, teda vlastne tu na o toto je Somarina, predsa kľús už máme. Toto. Takže poďme na to. V podstate máme teda all according to plan. Niekoľko možností, čo so sebou. No, mohli by sme to tu samozrejme ešte prehľadať, alebo vyzbierať korisť, ktorá tu je. Koniec koncov môžeme pri opustení aspoň také, lebo nie sme veľmi preťažení, tak kým sme na medium, tak to ešte ide, tak by sme mohli aspoň veci, ktoré stoja viac ako vážia, alebo sú na tom rovnako. Aby sme mali nejaké peniaze. Toto je zrovna z tých vecí, čo sa vôbec neoplatia. By sme samozrejme ešte trošku až do tej medium záťaže niečo nabrať. Tie zbrave sú dosť ťažké teda, takže sa ich takmer neoplatí zbierať. Momentálne ideme, dá sa povedať, že priamo po questoch a nerobíme veľa takého, nazval by som to, že bočného prieskumu. Takže dobre, to by stačilo. Toto je úplne že neefektívne. No a poďme teda naspäť k Olegovi. Možno, že tade to by išla nejaká skratka, ťažko povedať, môžeme to tak spraviť. Aby sme aj niečo preskúmali. To, že sú unavení, až tak nevadí. Vzhľadom na to, že u Olega si aj tak oddychneme. Toto je, jaj, iba takéto, tak to je v pohode. A len dve sú. No dobre. No nechajme to na automatiku. Hungry. When we stop? No, veru.
Moment. Dobre, tak teraz fakt už iba veľmi rýchlo. My strength fades. Čiže spolu s preskúmom nejakých asi 15 hodín vidím, že už sú kriticky unavení. No, to teda sú. Ale nemalo by byť žiadnym problémom v tej tu na ako v bezpečnej lokácii sa veľmi rýchlo vyspať, takže nie je problém prísť kolegovi vrcholne unavený. Ideme popredať všetko, čo máme navyše. Samozrejme sú tu veci, o ktorých nevieme, že či nám na niečo budú alebo nebudú. Všetky tie veci, čo kupujú antikvári, si samozrejme nechávame. Ono je možné, že napríklad budeme, čo ja viem, nejaké drahokamy, ktoré mu teraz predávam, potrebovať. Možno by sme si z nich mali ponechávať, to je inak možno rozumný nápad. No. Paličky, pomocníčky, to je také, že who knows, ale zatiaľ proste popredáme moment, Masterwork, Dagger, to by sme si mohli pár Masterworkových nechať. Rapír by sa tiež mohol v podstate hodiť. Ono my nevieme, či sme mu už nepredali nejaké Masterwork itemy, ktoré by sa nám v princípe hodili. No, tak kosák, ten zrovna nie, to nie je taká zbraň, za ktorou by sme nejako slintali. Ale vidím, že som si naozaj nedával veľmi pozor na to, čo mu predávam. Až keď som tam zbadal to Masterwork. Ja by som to potom so spoločníkmi vymenil, lebo mnohí z nich majú nemasterworkové. Tak ja by som to potom s nimi vymenil za Masterwork verzie. Aby mali proste aspoň plus 1 na útok. Napríklad v Baldur's Gate to nebolo a myslím, že málo kde som to videl. Proste doslova si nespomínam, že čo sú to tie majstrovské zbrane. Tak majstrovská zbraň má bonus plus 1 na útok, ale nemá už bonus plus 1 na poškodenie, ako majú očarované zbrane. Výborne, takže v podstate sme popredali, čo sa dalo. Zbavili sme sa takmer 400 libier nákladu. A dostali sme za to 700. Zatiaľ ešte nebudem kupovať žiadne posvetné, žiadne čarovné zbrane. Aj keď možno by sa to aj oplatilo,
ale povedal by som tak, že po tejto expedícii zatiaľ to necháme tak. No a myslím, že tu ďalej nie je veľmi o čom, tak idem zreportovať Kestenovi Garrisovi, že Tartučo je po smrti. Well, this is not the best outcome, but I think it will be good enough for Jamondi. Take this as a reward for your help. I'll send word to Restov and let them consider how they might return the favor. Takže nie je to to, čo zrovna chceli, ale sme dostali svoju tisícku a svojich 480 bodov skúsenosti. Mne sa veľmi nepáčilo z metaherného hľadiska tá scéna s tým vzkriesením Tartučovým, lebo bolo by lepšie nevedieť, že žije, aby bolo tým väčšie prekvápko. Takže z tohoto hľadiska to nie je dobré, lebo metaherne viem, že on ešte žije a potom sa inak rozmýšľa. Človek proste plánuje, že asi sa s ním ešte stretnem, tak kto vie, čo to bude. No, takže týmto pádom sme tu skončili. Meanwhile, we'll help guard the trading post and fight off any bandits should they return. Good luck in all your plans and endeavors. Ďakujeme, ahoj. No, vyložíme tie veci pre antikvárov, lebo teraz antikvárov v princípe nemáme k dispozícii, takže by sa dalo aj popredať, ale aha, to sme zabudli. No, dobre. Čo sa tohoto týka, tak toto je obyčajná zbraň. Plus jednotkový šamšír, kijak, a to sú paličky. Hej, takže paličky si môžeme nechať asi. A čo by som ešte vyriešil, tak tieto neočarované brnenia by som predal. A to je asi všetko zatiaľ. Mhm. Dobre. No a ešte sme našli, tuším, nejaké recepty. Áno. Pastierský koláč. Tak poďme, opíšme ho. To je niečo ako francúzske zemiaky, alebo také niečo. Dobre. Knižky by sme mohli tiež. To by sme si mohli možno nechať. Mám taký pocit, že by to bolo vhodné. Dobre. Ale je to fakt iba pocit, to neviem nič o tom, že by mi to bolo potrebné. No, tak toto som zrovna nechcel, chcel som si ľahnuť.